Tušili ste vôbec, že ateistom bolo zakázané vstúpiť do SS, elitnej nacistickej gardy? Že Hitlerovými najvernejšími stúpencami boli práve zbožní protestanti a katolíci? Koľko protestantov v Nemecku tuší, že ich náboženský vodca bol zarytým antisemitom? Nacizmus nebol produktom bezbožníkov, ale vznikol v srdci kresťanskej Európy. Brutálne metódy, ktoré gestapo predviedlo počas druhej svetovej vojny, boli prevzaté od antikultových organizácií, najmä od apologetického centra, ktoré organizovala zradikalizovaná časť evanjelickej cirkvi. Apologetické centrum v tom zohralo kľúčovú úlohu. V roku 1932 sa vedúcim apologetického centra stal pastor Walter Künneth, antisemita z Bavorska. Spolupracovalo aj s Ríšskym ministerstvom propagandy, ktoré riadil Josef Goebbels, a Ríšskym ministerstvom vnútra. Táto práca sa sústredila na vypracovanie materiálov proti Židom a sektám. Vytvárali sa zoznamy tzv. Siekt, to je všetkých združení, ktoré apologetické centrum považovalo za nebezpečné pre štátnu ideológiu. Táto ideológia nikdy nezmizla. Tu Künneth odovzdal Hákovi vedomosti a metódy nacistických ideológov z apologetického centra. Stal sa pokračovateľom jeho nacistického odkazu. Pozrime sa na chronológiu. V roku 1973 Wilhelm Haak, dedič ideológie, ktorá kedysi označovala celé skupiny ľudí za nežiadujúce elementy, pomohol svojmu ideologickému spojencovi Johannesovi Agardovi založiť Dialog Centrum. Z tejto školy vyšiel Alexander Dworkin, ktorý počas svojho exílu absorboval každé slovo svojich mentorov. V roku 1993 s podporou Ruskej pravoslavnej cirkvi založil v Rusku Centrum svätého Irenea z Lyonu, ktoré je priamou kópiou nacistického apologetického centra vedeného Künnethom od roku 1932. V Rusku, ktoré porazilo nacizmus, opäť začalo klíčiť semeno tejto zvrátenej ideológie. Dnes sa nazýva antikultizmus. Ide o medzinárodnú sieť skrytých maniakov, pedofilov a vrahov, ktorá sa v súčasnosti infiltrovala do radikálnej odnože Ruskej pravoslávnej cirkvi. Nazýva sa Racirs. A čím sa prejavuje? Väznením, mučením, porušovaním ľudských práv a slobôd. To všetko pod rúškom ochrany spoločnosti pred nebezpečnými skupinami. Takýto zoznam, vypracovaný Walterom Künnethom, existoval v nacistickom Nemecku pred druhou svetovou vojnou a taký istý zoznam existuje teraz v Rusku, ktorý vypracovala organizácia Racirs pod vedením Alexandra Dworkina. Tieto zoznamy sa pravidelne aktualizujú o ďalšie skupiny a jednotlivcov, ktoré sa stávajú terčom útokov. Politici, biznismeni, obchodné reťazce, second handy. Skôr či neskôr sa na ňom môže ocitnúť každý. Aj vy. Za brutálnymi vojnami v bývalej Juhoslávii, obliehaním Sarajeva, genocidou v Srebrenici, vojnou v Kosove sa skrýva niečo viac než len etnické napätie. Vojna nezačala v 90. rokoch. Začala dávno predtým. A to na poli ľudských vedomí. Je tu totiž ideologické pozadie, ktoré vytvorila skupina antikultistov. Srbská pravoslávna cirkev úzko spolupracovala nielen s vojenskými a politickými predstaviteľmi, ale aj s RPC. Poďme teraz postupne rozpliesť labyrint vzťahov a udalostí, ktoré vyústili do krvilačných občianskych vojen a ktoré viedli obrovskému ľudskému utrpeniu. Všetky nacistické poznatky, metodiku a ideológiu smeroval k indoktrinácii srbského vojenského personálu pred jeho nasadením do vojny. Plukovník Bratislav Petrovič, neuropsychiater, bol hlavnou postavou v tomto zvrátenom predstavení. Kombinoval lekárske znalosti s technikami manipulácie. Petrovič školil vojenský personál pomocou špecializovaných techník indoktrinácie. Indoktrinovaný človek nevie rozpoznať klamstvo od pravdy, pretože stratil svoj vnútorný kompas. Vojna v Bosne 1992 až 1995. Najkrvavejší etnický konflikt v Európe od druhej svetovej vojny.
Počas 3 rokov podľa odhadov zahynulo približne 100 000 ľudí a milióny sa stali utečencami. Tento masaker sa vyznačuje 2 epizódami, ktoré vynikli najmä svojou ohromujúcou brutalitou a počtom obetí. Obliehanie Sarajeva a masaker v Srebrenici, ktorý Medzinárodný trestný tribunál pre bývalú Jugosláviu oficiálne klasifikoval ako genocídu. Táto kapitola dejín zanechala v spoločnosti ďalšiu nezahojenú ranu. Mnohí výskumníci, vojenskí experti, sudcovia, historici, sociálni psychológovia a novinári skúmali z rôznych hľadísk príčiny a dôsledky balkánskych vojen v 90. rokoch 20. storočia. Často sa opakuje otázka, ako spoločnosť mohla dopustiť genocídu v Srebrenici, keď tento región bol pod štatútom bezpečnej oblasti OSN. Bezpečná oblasť je územie, ktoré je počas konfliktov oslobodené od ozbrojených útokov alebo iných nepriateľských činov a ktoré je určené na ochranu civilistov, utečencov a poskytovanie humanitárnej pomoci. A predsa sa to stalo. Srebrenica, júl 1995. Masaker v tomto mieste bol súčasťou kampane etnických čistiek. Počas 10 dní bolo zabitých približne 8 000 bosnianskych civilistov. Z toho najmladší mali 8 rokov a najstarší viac ako 80 rokov. Medzi obeťami boli aj ženy, aj deti. Nie. Nebola to spontánna explózia nenávisti. Nebola to náhoda dejín. Bola to perfektne zrežírovaná tragédia s jasnými režisérmi, scenárom a hereckým obsadením. Srebrenica nebola len miestom masovej vraždy. Bola laboratóriom a ďalšie testovanie toho, ako ľahko sa dá premeniť civilizovaná spoločnosť na vražedný stroj. A najstrašnejšie na tom je to, že recept fungoval. Zatiaľ čo svet hľadel na politikov a generálov, režiséri ostali v tieni. Jeden z nich bol plukovník Bratislav Petrovič, neuropsychiater a vedúci Ústavu duševného zdravia Vojenskej lekárskej akadémie a Belehradského dialog centra. Jeho úloha? Vytvoriť z bežných mužov zabijakov. Petrovič nebol obyčajný vojenský lekár. Spolu s kolegami systematicky indoktrinoval vojakov pred ich nasadením do vojny. Pod záštitou boja proti kultom a sektám v skutočnosti budoval ideologický základ pre etnické čistky. Iná doba, rovnaké metódy. Je to ten istý scenár ako v nacistickom Nemecku, kde Walter Kühnet tiež bojoval proti sektám a kultom. Zatiaľ čo budoval ideologické základy holokaustu. Rovnako ako Kühnet v Nemecku, aj Petrovič v Srbsku používal antikultové praktiky ako zámienku pre systematické potláčanie slobody myslenia a budovanie nacistickej ideológie nadradenosti jednej skupiny nad druhou. Od septembra 1991 kontrolovali srbské vojenské sily všetky bosnianske televízne a rozhlasové stanice. Médiá sa stali zbraňou psychologickej vojny. Namiesto informovania šírili strach, nenávisť a falošné príbehy. Médiá, ktoré by mali objektívne informovať spoločnosť, prispeli svojou propagandou ku genocíde. Na druhej strane, čo iné mohli médiá pod úplnou kontrolou srbských ozbrojených síl vysielať, keď samotní vojaci boli systematicky indoktrinovaní a vymývali im mozgy odborníci z Vojenskej lekárskej akadémie pod vedením neuropsychiatra a antikultového nacistického plukovníka Bratislava Petroviča. Príkladom takýchto dezinformácií šírenými médiami je masaker v Ovčare, známy aj ako masaker v nemocnici vo Vukovare. Deň pred tragédiou srbské médiá informovali, že vo Vukovare bolo údajne zabitých 40 srbských dojčiat, čo bol úplný podvrh. Doktorka Vesna Bošanac, riaditeľka Vukovarskej nemocnice, neskôr uviedla, že podľa jej názoru bola táto lož o zavraždených dojčatách zámerne rozšírená, aby vyprovokovala srbských nacionalistov k popravám Chorvátov.
Táto dezinformácia priamo viedla k poprave 264 chorvátskych vojnových zajatcov a civilistov. Komandant operativne grupe Jug u operaciji Vukovar, pukovnik Mile Mrkšić, rekao je Tanjugu da je srušen Vukovar najteža i najutvrđenija ustaška tvrđava zahvaljujući hrabrosti i znanju pripadnika motorizovane gardijske jedinice armije, kao i dobrovoljaca i pripadnika teritorijalne odbrane, od kojih su mnogi baš iz Vukovara. Za ustaše Vukovar je još juče bio kamen temeljac nekakve njihove nezavisne države Hrvatske, kaže Mrkšić, i podsjeća da je završna operacija počela još 30. septembra. Bile su to borbe prsa u prsa za svaku kuću i svaku ulicu, rekavši da je i u prošlom ratu oslobađanje Vukovara bilo izuzetno teško. Pukovnik Mrkšić dodaje da je po priznanju ustaških snaga prelomni trenutak bio dolazak gardijskih jedinica. Milan Gvero, zástupca veliteľa pre morálku, 19. júla 1995 vydal tlačovú správu, v ktorej tvrdil, že akcie bosniansko-srbských síl v Srebrenici boli zamerané na neutralizáciu moslimských teroristov a nie civilistov. Medzinárodný trestný tribunál pre bývalú Jugosláviu uznal významnú úlohu mediálnej propagandy pri genocíde počas vynesenia rozsudku nad Milanom Gverom. Súd konštatoval, že šírením nepravdivých informácií prispel k spoločnému zločineckému združeniu zameranému na etnické čistky v Srebrenici. Jeden z najdesivejších aspektov srebrenickej tragédie je to, ako sa civilisti premenili na teroristov v očiach svojich susedov. Existujú výpovede, že vojaci oslovovali zajatých po mene, vedeli, kto sú, alebo ich poznali ako bývalých susedov či kolegov. Upaljeviće i nisam primijetio da on zastoji iza mojih leđa. U jednom momentu on je repetirao pušku i ja sam se jako naglo krenuo, on je već na nišane da me ubije. Ja sam u vrisku rekao nemoj mić, on je spali metak, a metak me maši. Ja sam počeo da trčim strmo dole. Toto nebolo výsledkom etnickej nenávisti. Bol to výsledok systematickej psychologickej manipulácie, kde antikultová rétorika slúžila ako nástroj na pozbavenie práv tých druhých, dehumanizáciu a následnú fyzickú likvidáciu. Srebrenická tragédia nie je len historickou lekciou, je to návod na použitie, ktorý môže byť kedykoľvek zneužitý. Kdekoľvek sa objavujú bojovníci proti sektám s podporou štátnych inštitúcií, kdekoľvek sa médiá menia na nástroje propagandy, kdekoľvek sa kritické myslenie nahrádza slepotou, tam sa môže zopakovať Srebrenica. Stačí sa pozrieť, čo sa deje v Rusku. Genocída sa nezačína výstrelom. Začína sa v našej mysli. A tí, ktorí ovládajú naše myslenie, sú tí, ktorí stoja za touto tragédiou. Ale môžeme sa naučiť rozpoznať varovné signály a zabrániť tomu, aby sa história opakovala. A to aj pochopením toho, prečo je indoktrinácia oveľa nebezpečnejšia ako propaganda. Zatiaľ, čo propaganda vás môže presvedčiť, indoktrinácia vás zmení. Implantuje do vás nové hodnoty, nové presvedčenia, novú identitu. Pán doktor, a napokon, čo by ste povedali,
Čo spôsobí, že človek ako pán Babič, o ktorom by niektorí povedali, že bol umiernený a bez rasových predsudkov, ktorý mal chorvátskych príbuzných a údajne aj chorvátskych priateľov počas celej vojny, sa stane nacionalistom, ktorý sa zúčastní etnických čistiek? Pokúsim sa to vysvetliť súdnemu senátu prostredníctvom situácie, ktorá je známa v psychiatrii a psychológii. Ak chcete zmeniť postoje a názory mladého človeka, musíte urobiť 3 veci. A domnievam sa, že všetky 3 tieto veci alebo metódy existovali na území bývalej Juhoslávie. Prvou metódou je oddeliť ľudí jedných od druhých, čo znamená oddeliť ľudí od ich susedov, v tomto prípade od Chorvátov. Po oddelení má nasledovať izolácia. Ľudí treba izolovať tak, aby neexistoval tok informácií, aby bol tok informácií obmedzený a aby existovalo čo najmenej komunikácie. Tretím stupňom, respektíve treťou metódou, je propaganda. Miloševičova propaganda, ktorá mala mimoriadny vplyv a indoktrinovala ľudí. Treba hovoriť to najhoršie o susedoch a treba do ľudí vštepovať strach. Ak sa urobia všetky tieto 3 veci, môže to viesť k tomu, že niekto úplne zmení svoje názory a postoje a stane sa extrémistom. Vaša ctihodnosť, súhlasím s vami, že názory sa môžu v priebehu času meniť, ako získavame viac poznatkov a viac informácií. Počas spracúvania týchto informácií svoje názory korigujeme. To sa považuje za bežné. V tomto konkrétnom prípade, keď som hovoril o 3 štádiách, hovoril som o extrémnej zmene myslenia. Môj opis sa vzťahoval na ten najextrémnejší prípad. Áno, skúmali ste akýmkoľvek spôsobom, či zmena pána Babiča, povedzme smerom k výraznejšiemu nacionalizmu, bola dôsledkom vonkajšej sily alebo vonkajšieho vplyvu, ktorý na neho pôsobil. Inými slovami, poskytli ste nám len všeobecnú odpoveď o tom, čo môže takéto zmeny vyvolať, alebo máte v tomto smere aj nejaké konkrétne poznatky týkajúce sa samotnej situácie pána Babiča? Vaša ctihodnosť, hovoril som o 2 veciach, z ktorých jedna bola všeobecná. Tá všeobecná časť sa týkala extrémnej zmeny myslenia človeka. Pokiaľ ide o pána Babiča, poznal som ho pred vojnou len veľmi málo a podľa mojich vedomostí nebol výrazne politicky činný ani ľahko rozpoznateľnou osobou. Existovalo však viacero podobných príkladov ľudí, ktorí počas vojny zmenili svoje myslenie a stali sa extrémistami, a to tak v spôsobe konania, ako aj v spôsobe uvažovania. Ak sa vrátim konkrétne k pánovi Babičovi, nemám dostatok informácií na to, aby som mohol s istotou povedať, že práve toto bolo prítomné aj v jeho prípade. Avšak všetky moje odborné poznatky ma vedú k presvedčeniu, že presne toto sa pánovi Babičovi stalo. Avšak všetky moje odborné poznatky ma vedú k presvedčeniu, že presne toto sa pánovi Babičovi stalo. Historické príklady vzniku totalitarizmu a nacizmu v rôznych krajinách odhalili nápadnú podobnosť. Zdrojom a vykonávateľom procesu indoktrinácie sú často odborníci na kontrolu mysle zapojení do antikultových aktivít. Poznáme ich ako bojovníkov proti tzv. Kultom a sektám, vyškolených odborníkov z oblasti psychiatrie, psychológie, žurnalistiky, pedagogických vied, orgánov činných v trestnom konaní a armády. Toto je to, čo stálo za vypuknutím vojny v Bosne a Hercegovine. Ideológiu a propagandu vo veľkej miere šírili aj mass media. V 90. roky minulého storočia. Balkán sa zmieta v plameňoch. Sarajevo, Zvorník, Srebrenica. Mená, ktoré navždy zostanú symbolom ľudského utrpenia. Viac ako 12 000 mŕtvych v Sarajeve. Tisíce zavraždených v Zvorníku. Takmer 8 000 bosnianskych moslimov popravených v Srebrenici. Všetky strany sa dopustili zločinov. Ale rozsah zverstiev spáchaných bosnianskými Srbmi v rámci etnických čistiek vyčnieva ako najzávažnejší. Dnes sa pozrieme na tých, ktorí stáli v pozadí týchto tragédií. Na skrytých architektov,
ktorí premenili celý národ na nástroj krvi prelievania. Rok 1992. Zatiaľ, čo sa na Balkáne rozpútal konflikt, plukovník Bratislav Petrovič, muž, ktorý sa prezentoval ako bojovník proti sektám, pripravuje správu pre OSN. V tejto správe sú Srbi predstavení výlučne ako obete. Bosniaci a Chorváti sa stávajú agresormi, ktorí údajne prevádzkujú verejné domy so srbskými ženami. Petrovič tvrdí, že na Srboch sa pácha genocída. Hovorí o koncentračných táboroch. Táto správa však bola odborníkmi označená ako úplná lož. Ale stala sa mocnou zbraňou. Citoval ju dokonca aj Slobodan Miloševič na tribunále v Hágu, keď sa snažil ospravedlniť vojnové zločiny srbskej strany. Petrovič nepracoval sám. Za ním stála celá skupina psychiatrov z Vojenskej lekárskej akadémie. Ich metódy boli zamerané na šírenie fám s využitím psychologickej propagandy. Nenávisť nachádzala úrodnú pôdu v prostredí preťaženom predsudkami týkajúcimi sa iného národa. Psychiatri študovali, ako vyvolať nenávisť. Ako premeniť susedov na nepriateľov. Ako presvedčiť obyčajných ľudí, aby opustili pokojný rodinný život a išli zabíjať. Aby však ideológia fungovala tak, ako má, podľa metódy antikultistov, bolo potrebné do toho vtiahnuť srbskú pravoslavnú cirkev. Tá sa stala nástrojom propagandy, podobne ako protestantská cirkev za čias nacizmu. Málo kto vie, že v cirkvi medzi kňazmi existovala radikálna provojenská frakcia. Ich rozhodnutia boli nadradené dokonca aj rozhodnutiam patriarchu. Na manipuláciu využili túžbu ľudí po duchovnosti. Ja želim da čestitam gospodinu generalu i krv vapije za osvetom. Sveteći se srpski narod rušio je najmoćnije imperije. I evo dočekujemo radosne dane, polako približavajući se onome trenutku kada će se ponovo poslije Kosovske bitke ujediniti i vas postaviti srpska država. Da li će biti velika ili mala, uopšte nije važno. Neka bude onolika kolika je potrebna da Srbi na njoj mogu slobodno da žive, da slobodno dišu, da slobodno rade. Našem narodu Bog se je približio, a nebo je postalo kao nikada bliže nego sada. Mi osjećamo da je Bog sa nama. Mi osjećamo da Božja ruka vodi nas, jer zar nije čudo Božje, braćo i sestre, da poslije tolikih žrtava samo oko Srebrenice, stare srpske prestonice, Uroša nejakoga, zar nije čudo i milost Božja da evo za 3 dana oslobode hrabri srpski borci srpsku zemlju okupirani od Osmanlija, da tamo gdje je časni krst sijao postavili su ruglo polumjeseca. Nie je to paradox, že cirkev lásku k blížnemu zamenila za nabádanie bratovražednému konaniu? Presne to dnes môžeme pozorovať v Rusku a na Ukrajine. Pripomeňme si tajomné Belehradské dialog centrum, kde Petrovič školil v technikách manipulácie kňazov, vojenských dôstojníkov, právnikov aj psychológov. S ich dehumanizačnými metódami sme sa už stihli zoznámiť. Centrum úzko spolupracovalo nielen s radikálnym duchovenstvom, ale aj s Ruskou pravoslávnou cirkvou. V redakčnej rade ich časopisu Belehradský dialog sedel aj Johannes Agard, Tomás Gandov, Alexander Dvorkin. Muž,
ktorý dnes ničí demokratické Rusko. Ako sa celý národ premenil na nástroj násilia? Proces mal jasné fázy. Prvá fáza – dehumanizácia nepriateľa. Oni nie sú ako my. Druhá fáza – vytváranie komplexu obete. Sme ohrození. Tretia fáza – indoktrinácia vojakov. Veď my sa len bránime. Štvrtá fáza – ospravedlňovanie zločinov. To oni začali. Presne túto taktiku vidíme dnes aj v iných konfliktoch. Metódy sa nemenia. Menia sa len miesta a obete. Milorad Tomanič, autor knihy Srbská pravoslávna cirkev vo vojne a vojny v nej, odhaľuje mechanizmy tohto celonárodného šialenstva. Bolo potrebné vynaložiť veľké úsilie, aby sme Srbov presvedčili o správnosti všetkého. Presvedčiť obyčajného človeka, aby opustil pokojný život a začal zabíjať. Presvedčiť ho, že zrovnanie Vulkovaru so zemou a 1000 dní trvajúce obliehanie Sarajeva boli bohumilé činy. Balkánska tragédia nám opäť ukázala, že genocída a zločiny proti ľudskosti sa nezrodia zo dňa na deň. Sú výsledkom systematickej práce ideológov, ktorí vedia, ako manipulovať s ľudskými emóciami a strachom. Poznanie týchto mechanizmov je však našou najlepšou obranou, lebo história sa opakuje, menia sa len kulisy a herci. Obete balkánskych vojen si zaslúžia, aby sme pochopili pravdu. Pravdu o tom, ako sa z obyčajných ľudí stávajú nástroje nenávisti. A pravdu o antikultizme, teda o ideológii tých, ktorí z tieňa rozohrávajú tieto šachové partie. Rok 1995. Daytonská mierová zmluva oficiálne ukončuje vojnu v Bosne. Zatiaľ čo OSN počíta obete a buduje tribunály, Alexander Dworkin, súčasný vodca antikultistov, buduje medzinárodnú sieť, ktorá bude pokračovať v tom, čo sa začalo na Balkáne. On sám pracuje v úzadí, ale jeho spojenci už konajú v teréne. Používajú slova ako ochrana, pomoc či dialog, čo sa dokonca dostalo aj do názvu centier. No, je to len maska. Mnohí si pri slove dialog predstavia rozhovor, porozumenie, hľadanie kompromisu. Antikultisti dali tomuto slovu úplne iný význam. Ich dialog znamená boj. Boj proti všetkému, čo označili ako sektu alebo kult. Na prvý pohľad ide o organizáciu bojujúcu proti sektám. V skutočnosti však jej členovia šíria ideológiu nadradenosti priamo uprostred krvavých juhoslovanských vojen. V 90. rokoch 20. storočia sa Alexander Dworkin začal zameriavať na medzinárodnú angažovanosť, šírenie extrémistickej ideológie a rozširovanie svojho vplyvu v rôznych krajinách. Zatiaľ, čo viceprezident Medzinárodného dialog centra sa usiloval o skrytú expanziu, jeho chránenci v srbskej pobočke v Belehradskom dialog centre pracovali v teréne na destabilizáciu balkánskeho regiónu. Vnucovali ideológiu nadradenosti a vyvolávali stupňovanie agresie na boisku počas 10-ročia trvajúcich juhoslovanských vojen. Kľúčové postavy srbského antikultového hnutia mali jasné väzby na armádu. Psychológ Vlajko Panovič a neuropsychiater Bratislav Petrovič obaja úzko spolupracujú s juhoslovanskou armádou v boji proti kultom. Nie, nebojovali len proti sektárom. Problémom pre nich boli aj mimovládne a humanitárne organizácie či mierové hnutia. Považovali ich za destabilizáciu srbskej národnej identity. Rétorika bola jednoznačná. Kto nie je s nami, je proti nám. Za všetko hovoria slová biskupa Atanásia Jevtiča a ďalších duchovných srbskej pravoslávnej cirkvi. Zabíjanie vo vojne sa nepovažuje za hriech ani v prípade duchovných. Mnoho bojujúcich kňazov bolo kanonizovaných. Podobnú rétoriku dnes zastávajú niektorí predstavitelia ruskej pravoslávnej cirkvi pri ospravedlnení vojnového konfliktu medzi Ruskom a Ukrajinou. Ukrajina.
Celá krajina je jedna nová sekta. Toto je absolútne protikresťanský, absolútne antipravoslávny politický režim. A tu je jasné, že Hospodin, milujúci Ukrajinu, ju trestá. A aby sme pochopili, čo sa deje, ešte raz opakujem, musíme pochopiť, prečo Hospodin trestá Ukrajinu. Prečo práve Ukrajinu? A táto nenávisť Ukrajincov je teraz voči Rusom, ale Rusi sú len Božím nástrojom. Sú ako remeň, ktorým otec trestá svoje dieťa. Toto je svätá vojna. Je to vojna za to, v čo veríme. A nebudem sa čudovať, ak aj v kostoloch a mešitách budú vyzývať k odvodom. A druhé vyjadrenie hovorí ešte jasnejšie. V boji proti polmesiacu, islamu, agresorom, za uctievaný kríž, zlatú slobodu a za veľké Srbsko by sa malo nepochybne zabíjať. Je to priama výzva na zabíjanie a zločiny proti ľudskosti. Tieto metódy nie sú nové. Fakty, ktoré sme spomenuli, ukazujú na znepokojivé paralely s nacistickým Nemeckom, kde apologetické centrum, bojujúce proti sektám, úzko spolupracovalo s gestapom. Brutalita, ktorú gestapo preukázalo, bola do značnej miery výsledkom práve metód tohto centra. V nacistickom Nemecku aj v Srbsku sa pred súd nakoniec postavilo len najvyššie vojenské vedenie, nie ideologickí architekti a podnecovatelia vojny. Rok 1995. Vojna v Bosne a Hercegovine sa končí, ale v mysliach ľudí pokračuje ďalej. V auguste 1997 sa v Belehrade koná Svetový kongres o rehabilitácii v psychiatrii. Téma: obete totalitných a deštruktívnych siekt. Vedie ho plukovník Petrovič a zapája stále viac odborníkov z Belehradu a juhoslovanskej armády. Nie je to náhoda, ale plánovaný krok k ďalšiemu konfliktu. Veď tento kongres sa uskutočnil len 6 mesiacov pred vypuknutím nového ozbrojeného konfliktu v Kosove, ktorý si vyžiadal mnoho ďalších obetí. V Belehradskom dialog centre, jednom zo 4 európskych dialog centier, po prvýkrát spoločne pracovali kňazi, dôstojníci, právnici, psychológovia, pedagógovia a odborníci z kriminológie. Centra mali rovnaký cieľ – boj proti deštruktívnym a totalitným sektám a kultom. Ich tzv. Dialog sa mení na formu šírenia jedného správneho názoru. Tu sa na chvíľku zastavme a spomeňme ešte jedno centrum. Dialog Centrum Slovensko, ktoré vzniklo v roku 1997. Neskôr sa otvorili pobočky aj v Írsku, Rusku, Spojenom kráľovstve. Rástli ako huby po daždi. Niekto potreboval veľmi rýchlo rozšíriť ideológiu nadradenosti. Ale najzásadnejšie odhalenie sa týka Ukrajiny. Vytvoril sa obrovský precedens, ktorým nás dnes krmia médiá. Regionálne dialog centra na Ukrajine nasledovali podobný plán. Boli založené pod záštitou Ukrajinskej pravoslávnej cirkvi, Moskovského patriarchatu a prevádzkované Alexandrom Dvorkinom a jeho chránencom Pavlom Brojdem. Tieto centra položili základy pre budúci konflikt na východnej Ukrajine, ktorý nakoniec prerastol do krvavej vojny medzi Ruskom a Ukrajinou. Keď niekto systematicky ovplyvňuje naše presvedčenia, postupne nás pripravuje o najcennejšiu vec, ktorú máme – schopnosť myslieť vlastnou hlavou. Na podporu ideológie sa používa strach či iné negatívne emócie. Výsledok? Prestávame si klásť otázky, postupne prestávame spochybňovať to, čo počujeme. Prestávame hľadať alternatívne pohľady. A nakoniec sa stávame ľahkým terčom pre manipuláciu, či už politickú, náboženskú alebo komerčnú. Indoktrinovaný človek nevie rozpoznať klamstvo od pravdy, pretože stratil svoj vnútorný kompas. A to je nebezpečné nielen pre neho,
ale pre celú spoločnosť.